Ahojte, vítajte na kanáli Urob si sám. V dnešnom videu vám ukážem, ako si môžete uháčkovať takéto krásne vianočné zvončeky. Poďte sa pozrieť, čo budete potrebovať. Na vianočné zvončeky budete potrebovať vlnu, ja som použila takúto zlatožltú, a háčik s hrúbkou 3,5. Na začiatku si urobíme slučku okolo háčika. A začneme šiestimi reťazkovými očkami. 3, 4, 5, 6. Zapichneme háčik do prvého očka. A vlnou pretiahneme cez obidve očka. Máme prvý riadok hotový so šiestimi očkami. Teraz v ďalšom riadku budeme zdvojnásobovať počet očiek. Budeme háčkovať dva krátke stĺpiky do každého očka. Takže prvé očko, to bol jeden krátky stĺpik, druhý krátky stĺpik, druhé očko. Na konci riadku máte 12 očiek. V ďalšom riadku budeme zdvojnásobovať v každom druhom očku. Takže v prvom očku spravím krátky stĺpik a v druhom očku spravím dva krátke stĺpiky. V treťom očku opäť jeden krátky stĺpik a v štvrtom očku dva krátke stĺpiky. A takto do konca celého riadku. Dostaneme sa na 18 očiek a ak to máte hotové, budeme háčkovať ďalšie 4 riadky na 18 očkách, čiže do každého očka príde jeden krátky stĺpik. Ak ste hotoví so 4 riadkami, bude to vyzerať približne takto. Teraz budeme pridávať v každom treťom očku. To znamená, v prvom bude jeden krátky stĺpik, v druhom taktiež jeden krátky stĺpik a do tretieho očka prídu dva krátke stĺpiky. No a takto sa dostaneme na 24 očiek. Ak ste na konci riadku, budeme háčkovať ďalej na 24 očkách ešte ďalšie 3 riadky. Potom budeme pokračovať ďalej. Ak máte 3 riadky hotové, máte stále 24 očiek, teraz budeme zdvojnásobovať, pridávať v každom druhom očku a dostaneme sa z 24 očiek na 36 očiek. V prvom očku krátky stĺpik, v druhom očku dva krátke stĺpiky. Na konci riadku máme 36 očiek. Teraz sa ten zvonček začína už naozaj aj podobať na zvonček. Teraz začneme ďalšie 4 riadky na týchto 36 očkách a potom sa stretneme. Ak máte hotové 4 riadky s 36 očkami, teraz si vytiahneme dlhý kus vlny, niekde si ho odstrihneme, vytiahneme a teraz si navlečieme koniec na ihlu. No a keď máme pripravenú ihlu, zahneme si okraj zvončeka
takýmto spôsobom a celé to prišijeme, obšijeme dookola, aby sa nám pekne podobal na zvonček. No a takto vyzerá obšitý zvonček. Teraz nám ešte chýba slučka, šnúrka, aby sme mohli zvonček aj zavesiť. To už mám pripravené, je to veľmi jednoduché, približne 30-40 reťazkových očiek, ktoré sú na konci teda zauzlené. Stačí to upevniť na zvonček. Ak ste upevnili šnúrku, bude to vyzerať nejako takto. Prípadne si môžete urobiť verziu, akú mám ja. Spojila som slučkou dva zvončeky a na vrchu je ešte červená stužka mašlička. Je to obyčajná reťazka z 30 reťazkových očiek, a ktorá je zauzlená na koncoch. No a mám tu ešte jednu alternatívu a je to zvonček s takýmito lístočkami a mašličkou. Naozaj možností s týmto zvončekom je veľa. Ak sa vám môj návod na zvonček, háčkovaný vianočný zvonček, páčil, môžete mi nechať pod videom palček hore. No a ak máte chuť, prihláste sa aj na odber kanálu, aby ste už nič nové nezmeškali. Stačí stlačiť tlačidlo odoberať a ten zvonček vedľa. Ahojte znova na budúce.